Takto nám v Hermanoch spievala speváčka Elenka Naďová, ktorú si určite pamätáte aj zo skupiny EF Band. No áno, ale tak ona spievala o láske a ja som o tebe počul, že si strašný milovník. No milovník kníh. Kníh iba? Ženy čo? Športu. Športu, no. Ženy, že som tak trošku akože za Zenitom. Ženy sú krásne, ženy sa mi páči ako každému mužovi. Keďže si tá studnica tých tipov, že teda nejaké o tej láske, erotike, milovaní, takže dneska začínaš tento vstup. Manželia sa s malým chlapčekom vybrali na nudistickú pláž. Ten malý si tak prezerá tých ľudí tam, obzerá a hovorí, mamička, a prečo ten každý ujo to má tam inakšie? Jeden malý, jeden veľký. A matka mu vysvetľuje, vieš synáčik, kto je ako chytrý, podľa toho to má aj veľké. Aha, mamička, pozri sa, náš ocko sa pozerá na tú tetu a on ti je stále chytrejší a chytrejší. Počkaj, ja viem, že vieš, ešte jeden to dáš. Manželka si kúpila nový mobil. No a chcela sa teda predstaviť manželovi. Vliezla do kúpeľne, napustila si vodu do vane, vložila do tej vane, vytočila na pevnú linku manžela a hovorí, miláčik môj zlatý, nechcel by si mi umyť chrbátik? A on sa tak poobzera a hovorí, joj, zlatičko, veľmi rád, ale hovor tichšie, lebo doma je tá moja stíhačka, tiež sa akurát kúpe. Ďakujem, Lojzo. No a Adam, čo ty zakontruješ nejak? Máš nejaký o ženách?